Dobrý večer, dáma a páni, nevidím, lebo je to tu jak na pláži. Aj dáma, aj páni ste tu, pekný večer. Tak myslím, že zase pre nás ťažký zápas na ťažkom teréne. Myslím, že chlapci odvedli maximum, čo sa týka defenzívnej práce, pretože pripravovali sme sa ako na každý zápas veľmi poctivo. Na Liberec, myslím, že sme ich nepúšťali do nejakých veľkých šancí. Vedeli sme o ich dobrých hráčoch, hlavne v prednej línii. Či to bol Gali, Tupta, Rabušič alebo Kulenovič, čiže tam je naozaj veľký potenciál, čo sa týka kreativity. Ale myslím, že chalani si s tým dobre celkom poradili, až teda, hovorím, na ten zlomový moment. Bavíme sa o defenzíve, áno, kde mal byť určite pre nás odkop od brany, ale páni rozhodcovia mali iný názor. A z toho vyústila penálta už tretia za sebou, čiže dvakrát VAR a dneska jasná penálta ruka. Takže hovorím, to šťastie nám nepraje. A ten záver sme vrhli všetko na jednu kartu. Bola tam vlastne jedna taká tá gólová Alexa Ivana zakončenie. Škoda, že to nepadlo, ale hovorím, v ofenzíve sme toho veľa nepredviedli tam, keď nevystrelíme na branu, nemôžeme dať gól. Takže z toho pohľadu dobrá obrana, dobrá defenzívna práca, ale chybička sa vlodila, takže dostali sme gól. Zase taký by som povedal, nešťastný pre nás, šťastný pre supera, takže penalta, ale to rozhodlo, takže asi toľko by som k tomu zápasu povedal. Ja si myslím, že určite by tomu zápasu viacej svedčala remíza, ale hovorím, momentálne to šťastie nám absolútne nepraje. Trenére, ďakujem. Poprosím o dotazy. Dobrý deň, trenére, ste z CZ, Martin Doležal dneska vstoupil do klubu Legendu, to je teda čistý zápas. Bych sa zeptal na nej, jak využitý hráče vlastne. Tak poznám Marťa od malička, vlastne mal som ho chvíľu aj na Slovensku, ešte keď začínal. Prišiel na hostovanie do Zlatých Moraviec, ale rýchlo sa vlátil do Olmovca a ešte za Zdeňka Psotku. A som rád, že je v týme, pretože je to srdciar a gratulujem. Samozrejme, ani som nevedel, že má dneska 300 zápas, je to fajn. A jasné, mal dlhodobo zranenie, áno, mal zranenie s kolenom pred tým výrozu, takže som rád, že je späť a verím, že nám ešte pomôže v tých ťažkých zápasoch v tej jarnej časti. Znamená to teda, že vlastně tu prohru berete tak trošku jako křivdu rozhodčí kvůli tomu neodkopu od brány? Tak ono, jasné, oni takisto jsou na ľudia a postrané tam je veľakrát, je to zlomová situácia. Ono za to vždy tak hovorí, že keby z toho nebol kvôli toho OK v poriadku, ale zrovna aj z toho penalta, respektíve tá situácia, ktorá nastala. A chalani mi to hovorili, áno, majú cítia krivdu, pretože mu hovorili, ale to sa nedá vrátiť jednoducho. Ešte plus ten roh zahratý, tam sme boli v dobrom postavení, myslím, že neviem, musím si to pozrieť, taká slabá agresivita, dvakrát odražená ruka, takže smolný moment. Mrzí nás ten moment, ale hovorím, to je futbal o momentoch, o tých mikrosituáciách a dneska to bohužiaľ hralo proti nám, ale to nás neomlúva v tom, že musíme sa určite zlepšiť v ofenzívnej časti, pretože tam aj tie riešenia v predfinálnej fáze dneska boli slabé, treba povedať, že to bolo slabé a je na nás taká troška deka na tých hráčoch, je to vidieť, že chcú, ale hovorím, tá hra smerom do ofenzívy nám nejde. Je teda útok teďka to, co vlastne Karvinu trápi úplne nic, podľa vás? No, tak určite nemáme rozdielových hráčov, nejakých doležia alebo dlho zranených. Najlepší strelec za ďaleko dal 4 góly, sedí na lavičke, takže tam zmenili sme spôsob hry, aby sme hrali na dvoch útočníkov, ale hovorím, zatiaľ nám to góly neprináša. Tie výkony si myslím, neni sú špatné, ja nemôžem hráčom vytknúť, čo sa týka nasadenia, bojovnosti, organizácie hry, agresivity, všetko, ale dávame málo gólov. Na to som sa ti opravil zeptat, proč Adeleke je vlastne
vlastně šel do hry až jako střídající hráč. No tak viděli jste dneska asi, proč byl na lavičce, asi proto ten, když přišel na já jsem určitě nebyl s ním spokojený, protože čerstvý hráč do unavené obrany musí sprintovat, napadat a dneska mi připadal jak, nevím, jaký by se šetřil na africký pohár a pokud vím, tak ten se nehrá. Takže když tam byla ta vlastně poslední šance Alexe Ivana, tak jsem viděl, jak spousta hráčů kabinem padla k zemi, holec dokonce klekl a možná i něco pronesl k nebesům. Jak vnímáte tu kabinu? Stojí ti hráči při sobě, cítíte tam nějaký dobrý duch? Ale každý zápas, myslím na jar, tam absolutně není problém. Jsme v špatné situaci, ale ten tým je zomknutý. Jaký to je kozmopolitní tým, myslím, že chalani ťahají za jednu stranu povrazu. A dneska absolutně tam, já jsem neviděl, že by někdo odflakol jeden souboj. Bylo to týmové, takže z tohoto pohledu myslím, že je to v pořádku. Největší otázka, ale musím se zeptat. Na jaře zatím je tým bod. Co vaše pozice? Tak to určitě není otázka na mě. Já jsem přišel z angažma v Černé Hore s tím, že chcem Karvine pomoct. Bylo to fajn, ano, tam jsme naozaj se oživili, ale momentálně výsledkové je to špatné, takže nevím povedať na tu otázku, jak zareaguje vedení a tak dále, takže já mám to musu čo dať, je to ťažké ten boj o záchranu, ale hovorím, to není vůbec na mě tato otázka. Já pracujem ďalej, čiže pracujem pre klub a chalanom stále verím. Takže verím, je tam malý bodový rozostup a verím, že lebo ten futbal je vždy postavený na tenké hrane, úspech, neúspech a ono stačí zvládnout jeden zápas a se to může úplně jinde posunout.